Chlapík v krčme hovorí. Ja nemám dzeci. Som bezdetný. To je u nás dedičné. Moja babča bola bezdetná, i matka bola bezdetná. Hej, no a ty si pod tým skádzi. Ja? Z Kelimeša. Opitý Radovan sa na WC hrabe v nohaviciach a mrmle si. No frsaj so ženskými. Koľkokrát som jej už povedal, keď si niečo vezmeš, vráť to na to isté miesto, odkiaľ si to zobrala. Rozprávajú sa Američan, Francúz a Rus o svojich manželkách. Prvý hovorí Američan. Moja žena je ako kolia. Pritulná, poslušná, proste ako kolia. Druhý hovorí Francúz. Moja žena je ako chrt. Štíhla, energická, proste ako chrt. Tretí sa ozve Rus. Да, моя жена тоже собака, сука, но не знаю, какой сорт. Host sa pýta v pohostinstve. Dobrý deň, prosím vás. Čo tu možno dostať najrýchlejšie? Po piščísku. Mníška kupuje v obchode fľašu vodky. Predavač sa pýta. Nemáte vy náhodou zakázaný alkohol? Viete, to je pre matku predstavenú. Ona používa vodku ako preháňadlo. Predavač ide večer pešo parkom a vidí ožratú mníšku, ako sa povaľuje na trávniku. Hej! Nehovorili ste náhodou, že je to preháňadlo pre matku predstavenú? Aha, je. Ja vám garantujem, že keď ma uvidí, 100% z toho pustí do gati. Chlapík príde na úrad práce a hovorí. Dobrý deň. Chcel by som dajakú prácu. Áno, ako sa voláte? František Pekný. Vy trpíte nejakou rečovou vadou? Ale ja nie, ale môj otec trpel, sa zajakával a matrikár bol debil. Radovan, cestujúci v spacom vozni na hornom lôžku, práve zaspával, keď sa ozvalo klopanie a ženský hlas prehovoril. Ja tu mrznem. Nemohli by ste mi podať zo skrinky deku? Čo keby sme to krásne neznáma urobili tak, ako keby sme boli manželia? Veľmi rada. Takže dobré. Vyskoč a zober si deku sama. Mladá mamička bola na návšteve u lekára spolu so svojím malým synom. Nijako nebránila malému synkovi, ktorý robil v ordinácii neporiadok. Keď sa však ozval rachot padajúceho skla, žena sa pýta lekára. Dúfam, pán doktor, že vám nevadí, že sa tu Karolko trošku hlučnejšie hrá. Nie, nevadí. Veď on stichne, keď sa dostane k ampulkám s jedom. V Bratislave v predajni lahôdok čaká v rade východniar a keď na ňo príde rad, povie. Jedno jablúčkovo dezertné. Prepáčte, ale my takýto tovar nemáme. Nemáce. A to sebehutorice lahôdky. Jose hovorí kolegovi v práci. No tá už majú toho chlopa, co mi ukradnul motor. Musím ho ísť navštíviť do basy. Jose, a na čo? Ale to. Chcem ešte ho spýtať, jak sa mu podarilo naštartovať.
Meteorologička vyzlečie svojmu milencovi Radovanovi nohavice aj slipy, pozrie na ňo a povie: No tak tomuto by sme na meteorológii povedali výbežok nízkeho tlaku. Učiteľka sa v škole pýta žiakov: Deti, čo to je? Je to maličké, žltučké, na dvoch nohách a behá to po dvore. Nech sa páči, Janko. Prosím, kuriatko. Mohlo by to byť aj kuriatko, ale je to kačiatko. Pokračujeme ďalej. Má to 4 nohy a moce sa nám to pod nohami. Nech sa páči, odpovedaj Evka. Prosím, psíček. Mohol by to byť aj psíček, ale je to mačiatko. V tom sa postaví Jose a povie: Pani učiteľka, teraz sa opýtam ja vás. Keď sa to dáva do ústa, je to tvrdé a suché. A keď sa to z úst vyberie, tak je to mäkké a slízke. Čo je to? Pani učiteľka dala Josemu poza uši. Jose sa zaškerí a povie: Mohlo by to byť aj toto, ale je to žuvačka. Pred predajňou liehovín leží na zemi muž a okoloidúci sa ho pýta: Prebačte, ja sa chcem spýtať, to ste taký pijaný, alebo to je reklama? Chlapík sa chváli v krčme. Chlapi, znáte to? Ja mám perfektného, poslušného psa. Ja keď mu poviem, ideš, alebo nejdeš, tak si predstavte, že on ide, alebo nejde. Kolega hovorí Josemu: Jose, prosím ťa, tu máš 50 korún a skoč mi kúpiť 20 deka šunky. A keď nebudú mať šunku, tak mi kúp niečo iné. Po chvíli sa Jose vráti a povie kolegovi: Na čo tá šunku nemali, no tá som si kúpil 10 5 korunových známkoch. Radovan sa chváli pred kamarátmi. Chalani, včera večer som do frajerke urobil 6 krát. Ale Radovan, nepreháňaj. Vážne, 3 krát tam a 3 krát späť. Po 20 rokoch manželstva, presne v deň výročia svadby, sedia doma manželia na gauči a ona rozmýšľa. 20 rokov? Čo mi kúpi? Kožuch? Zlatý prívesok? Alebo diamantový prsteň? On rozmýšľa. 20 roky. No táto, keby som ju bol vtedy zabil, tak akurát dneška by me pustili. O 2:00 v noci zazvoní pri dverách zvonček. Chlapík príde otvoriť a povie: Preboha, sused, čo chcete tak neskoro v noci? Máte cibuľu? Nie, nemáme, dovidenia. Asi o 0,5 hodiny zvoní zvonček znovu. Kto je? Sušit. A čo zase chcete? Nič. Nesem vám cibuľu? Hosť si v motoreste, v ktorom obsluhujú čašníčky Hore bez, objedná kávu s mliekom a párky s horčicou. Čašníčka hneď donesie čiernu kávu bez mlieka. Keď to hosť reklamuje, čašníčka sa s úsmevom ospravedlní, nonšalantne si stisne prsník a strekne mu do kávy mlieko. Prekvapený hosť zajachtá. Toto je párky, prosím vás. Radšej bez horčice. Poslucháčka sa pýta Radovana: Radovan, aký koláčik ti mám upiecť k tvojim narodeninám? Žiadny, baby. Mne stačí tvoja buchtička. Vo vlaku cestujú spolu v jednom kupé mladá dáma v nádhernom kožuchu a mníška. Mníška sa ozve: Prosím vás, prepáčte,
Čo vás stál ten krásny kožuch? Koľko ste za neho dali? Koľko ma stál? 1 noc. Aha, 1 noc, rozumiem. Hej, jasné. Keď mníška príde domov a začne sa po ceste vybaľovať, zrazu počuje klopkanie na dvere jej izby. Obzrie sa a povie: Ale znáte čo, pán farár? Choďte s tými vašimi hašlerkami do ríči. Do lekárne vojde muž s bielou paličkou a celý nešťastný vraví: Pán magister, vy ste mi dali namiesto borovej vody kyselinu sírovú. Aha. Prepáčte, pane, nevadí. Doplatíte mi 18 korún a budeme vyrovnaní. Bývalého premiéra stretne na ulici východniar. Jej, a ja myslel, že vy už nežijete. A to vás ako napadlo? Ale čul som, jak vás takto spomínal v dobrým. Opitý chlapík pozerá na zapnutý ventilátor v krčme a hovorí: No, pana Cipana, len kukni na to tie hodzinky, jak ten čas leci. Dvaja kolegovia v práci sa s Radovanom rozprávajú o sexe. Prvý hovorí: Ja svoju ženu pomilujem každý týždeň 3-krát. Fakt? Ja iba 2-krát. Ja som rád, keď sa mi to podarí aspoň raz za týždeň. Ale Radovan, čo to hovoríš, veď? Ty nie si ženatý. Sorry, myslel som si, že hovoríme o tvojej žene. Opilec nasadne do taxíka a povie: Odvežte domov. No dobre, ale môžete to nejako upresniť. Môžem. Do obývačky. Hodina zemepisu v maďarskej škole. Učiteľka hovorí: Laslo, pozri na globus a povedz mi, čo to je os. Os. Na globus nem os. Os to je taký veľký páskovaný much. Dve slečny sa zasekli na 12. poschodí vo výťahu. Po chvíli začali kričať o pomoc. Domovník ich začuje a začne ich upokojovať. Dobre, no už len telo nevňukajte. Už vám striham lanka. Príde malý chlapec do krčmy a hovorí otcovi: Ocu, dáš mi 5 korún? Na co si 4? Nestačia si 3? Dám si 2. Tu máš korunu, rozdeľ sa s bratom a 50 halere mi vracíš. Kamarát sa pýta Radovana: Radovan, počúvaj, kedy si zažil pri žene najväčší trapas? Keď som jej chcel dať dole čierne nohavičky a ona už žiadne nemala. Deti skáču z lietadla. Vyskočí prvý, zatiahne a otvorí sa mu padák. Skáče druhý a otvorí sa mu padák. Skáče tretí, zatiahne a vysype sa mu hromada jogurtu. Nelení a zatiahne záložný a zase jogurty. Tak nevie čo a začne si prezerať vrecká. V jednom nájde lístok s odkazom: Milý Filipko, pribalila som ti so sebou trochu monte. Jose sa vráti neskoro v noci domov. Žena skríkne: Kde si bol doteraz? Často si sa me pýtala, kde by som bol, keby som sa s tebou neoženil. No tak, som bol tam. Veľmi vysmednutý športovec dobehne do krčmy. Pri prvom stole zbadá priateľa a vypije mu pivo. Potom sa ho pýta: Díky, prepáč. Čo som ti zaň dlžný?
Čo ja znam? Neznám. Še spýtaj tamtého, malomocného, to bolo jeho. V krčme dvaja chlapíci hrajú šach. Jeden povie. Hej, ten ťah není dobrý, bo ti zoberem kráľa. No, no co? Vyhlášim republiku a budeme baviť ďalej. Kamaráti sa pýtajú Joseho. Á, Jose, no tak hovor, jak bolo na tých oslavách narodenín Rádia Flash? Jak v kryžovke. Krížovke? A to jako? No tá, zo začiatku zvisle a potom vodorovne. Po vášnivých boskoch na diskotéke hovorí mladá slečna Radovanovi. Radovan, ty sa boskávaš ako filmová hviezda. Vážne, baby? Áno, ty môj komisár Rex.